Zatiaľ to na siedme finále ligy majstrov s dvoma klubmi z jednej krajiny nevyzerá. Skôr naopak, aj jeden zástupca Premier League bude úspechom. Tottenham prehral doma a Liverpool nakúpil v Barcelone viac ako si zaslúžil. Všetko dôležité si povieme v novej majstrovke. Vítajte! Ajax mal na White Hart Lane silný začiatok – v 15. minúte dostal Van takú prihrávku, že bránkárovi mohol ponúknuť dotazník s otázkou, kam to chce. V tomto prípade bolo pre Jorisa vyplňovať ho úplne zbytočné. V 77. minúte ešte jeden konkrétny hráč Ajaxu skúšal kvalitu materiálu, z ktorého je vyrobená bránka. A všetci prítomní sa zhodli na tom, že je to nerez. Doteraz mal pred odvetou Ajax k postupu ďalej. Teraz má bližšie. Tottenham prehral s Ajaxom 0-1 nielen na trávniku. Pred zápasom sa tréner Početíno stiažoval, že život nie je fér. Jeho kohúti museli cez víkend lietať po trávniku a hráči Ajaxu mali voľno. Kauč bielo-červený ho odpovedou zotrel ako prach z kuchynskej linky. Za televízne práva dostávajú ročne 10 miliónov eur, kým Tottenham 220. 220? A ešte sa stiažujú na anglický futbalový týždeň. Nasrdení mladíci z Holandska tak po hviezdach La Liga a série A aj hviezdám Premier League ukázali, že peniaze nie sú všetko. Barcelona viac ako hodinu nič poriadne nehrala. A vyhrávala. 1-0. A aj to iba vďaka prihrávke Jordiho Albu, ktorá mala oči. A zakončeniu Luisa Suareza to zazmalo pre zmenu hlavu aj petu. V druhom polčase Liverpool tlačil, až kým si Messi nepovedal, že stačilo. Dal dva góly a vybavil trojgólový náskok do odvety. Chcel by som vedieť niečo robiť tak, ako vie Lionel Messi hrať futbal. Hoci čo? Lepiť známky na listy, vysávať, variť. James Milner ešte stíha na poslednú chvíľu majstrovstva sveta v hokeji. Bodyček, aký nasadil Messimu v prvom polčase, určite ocenili aj anglickí hokejisti. Lionel sa ale oklepal a pripomenul anglickému klubu, že v Barcelone sa s nimi nebude maznať on. Proti anglickým klubom už dal na Naukampe 17 gólov v 16 zápasoch. Za to egyptský Messi nedal ani do prázdnej bránky a po možno krutej, ale výraznej prehre musia klopovci doma otáčať trojgólové manko. Good luck, boys. Liverpool nie a nie dať gól. Či si tí chalani dobre zaviazali kopačky? K tomu má niečo aj šoko. Správne viazanie kopaček je takéto. Musíš lebo keď chceš mať šťastie, lebo futbalisti sú poverčiví, za úplňku mesiaca sedíš na rohu budovy a popri tom ako šteka besný pesti, viažeš hlavu s pravou, prevlečieš cez druhé, tretie, štvrté, strieda, prvé, vracaš, vrácaš, hladko, obratko, vtedy slučka. Zatiaľ to vyzerá, že na cestu do finále v Madride vycestujú z Amsterdamu a Barcelony. Na potvrdenie leteniek nebudeme musieť dlho čakať. Utorok a stredu sa dozvieme, ktoré dva týmy si zahrajú o najdôležitejšiu európsku trofej. Vidíme sa aj po odvetách semifinále. Tak určite.